Takže ahojte, volám sa Sisa a vítam vás pri prvej epizóde podcastu Kým som sa našla. Možno viete, že som napísala aj knihu s rovnakým názvom a chcela by som sa s vami podeliť o túto cestu, prečo som začala písať a čo ma k tomu viedlo. V tej knihe sa potom dozviete, že čo sa mi zmenilo, nájdete tam veci, ako je možné, že sa mi zmenilo myslenie a čo to vlastne zapričinilo, ale to si chcem nechať do knihy, takže na to si budete musieť počkať a tam sa to vlastne dozviete. Teraz vám začnem rozprávať o tom, že prečo som to vlastne celé začala. Prvá myšlienka na knihu už prišla asi, keď som mala 15 rokov, že som mala 15 rokov, síce som zažila ako 15-ročná oveľa viacej vecí, ako niekto to nezažije ani celý život. Za celý život to, čo som ja zažila do tých 15. Už vtedy ma to síce napadlo, ale samozrejme som si povedala, že nie, že to je iba nápad nejaký a že čo by som tam až tak dala, nebolo toľko toho až, aby som to mohla napísať. Ale ako som bola staršia, tak stále som to mala akože v takej hlave, že mohla by som to napísať, aj muž mi to sem tam povedal, že mala by som napísať o svojom živote, lenže ono to bolo tak, že ani on nevedel, čo sa mi všetko stalo, ani nikto to vlastne nevedel úplne dopodrobná, takže aj moji známi, aj moji kamaráti sa to dozvedia vlastne z tej knihy, lebo málo kedy som o tom hovorila, v podstate som vôbec o tom nehovorila, takže, lebo som, neviem prečo som, v prvom rade som nehovorila preto, lebo som o tom ani ja nedokázala sama rozprávať. Proste bolo to pre mňa tak strašne bolestivé, že som nevedela o tom hovoriť a už vôbec niečo písať. Ale nakoniec som sa teda rozhodla, že to teda napíšem, ale prišlo to vlastne tak, že som mala nejaké meditácie, som si robila týždeň, že nejaké to vedené meditácie na tvorivú nejakú silu alebo také niečo to bolo. A zrazu, ja som akože podnikateľ, aj podnikám, takže ja som taký človek, že niečo robí a stále som mala taký pocit, že niečo chcem ešte viacej, že chcem niečo proste ešte viacej dosiahnuť a zrazu jeden večer, teraz si to presne pamätám, že ma to napadlo znovu, bol štvrtok večer a napadlo ma to, že dneska že začnem písať tú knihu a som to povedala mužovi, že začnem a on, že až dobre, lebo však myslel si, že určite nie, lebo vždy, keď mi on o tom sám povedal, tak ja som povedala, že v žiadnom prípade, že určite o tom nebudem písať, práve preto, lebo som sa hanbila za tie veci, čo sa mi stali. Som si myslela, že som nejaká zvláštna a že sa budú na mňa nejako divne pozerať, ale potom som až pochopila, že ja vlastne nemôžem za to, čo sa mne prihodilo. Takže tak, no a aby som sa vrátila k tomu štvrtku, že vlastne prišla tá myšlienka a v ten večer som aj vymyslela názov, ako sa tá kniha bude volať. A potom som akože išla spať. No, myslela som si, že pôjdem spať, ale teda absolútne som nespala. Úplne som vôbec nedokázala zaspať. Spala som možno tak, asi tak hodinu, ak vôbec. A celý čas mi išli myšlienky v hlave, že čo tam všetko musím dať, ako to napísať. Úplne zrazu som vedela presne, že čo mám robiť. A tú noci pamätám, že iba som chcela nech už pre Boha živého ráno, že nech idem písať, že nechcela som predsa len o 2 ráno začať písať, že na druhý deň práca a všetko. Že chcela som sa vyspať, ale no tak ani som sa nevyspala, ale však to nevadí. No a potom už keď bolo ráno, tak som išla samozrejme behať, ako po väčšine každé ráno idem a pár takým najbližším ľuďom som povedala túto moju myšlienku. A pamätám si kamošku veľmi dobrú, že povedala, že ty to budeš mať napísané za týždeň. A ja, že no určite to nebudeme napísané za týždeň. Lebo je pravda, že ja keď sa akože do niečoho dám, tak ja to proste vždy všetko chcem robiť na 100%. Takže keď si niečo poviem, tak to tak robím. A pri tom ránom behu, ani som si ten beh v podstate vôbec neužila, lebo stále do mňa myšlienky, že čo idem robiť, tak ten deň som aj prácu zrušila a začala som písať a úplne som cítila v sebe taký ten hlas, neviem, aj vy určite to niekedy máte, ja mám akože tú intuíciu dosť takú silnú a stále som mala v sebe taký ten tichý hlas, ktorý mi šepkal proste, že napíšeš to a zvládneš to a proste napíšeš to a zrazu som začala písať o veciach, ktoré mi absolútne neboli ľahké, ale zrazu to proste išlo.
A zrazu som mala pocit, že nie kvôli sebe to mám napísať, ale aj kvôli ostatným ľuďom a zrazu som v tom príbehu už nevidela niečo trápne a niečo hrozné, čo sa mi prihodilo, ale zrazu som videla v tom príbehu niečo, že čo môže aj pomôcť ľuďom pochopiť, že aj z tých najhorších vecí, ktoré zažijeme, aj z toho najtemnejšieho, neviem akého tohto, sa dokáže človek vyhrabať a zrazu som videla pre ľudí posolstvo nejaké v tomto, že keď si to ľudia prečítajú a vidia potom, aká som, ako žijem a aká som, myslím si, že dosť v pohode a aký mám super život, aj napriek tomu všetkému, čo som zažila, že vlastne bude to super, že možno aj preto, už ma vtedy napadlo, že možno aj preto som mala niektoré také veci zažiť, že toto je tá moja cesta, že tak by to malo byť. No a možno aj vy ste už mali niekedy taký pocit, že proste, že keď do niečoho sa tak zažriete úplne, tak to proste musíte robiť. No ja som mala všelijaké obdobia v živote, ale tak toto, čo sa mne dialo za tých 7 dní, začala som v piatok a hneď ako som ani nešla do roboty, tak som písala asi 8 hodín v kuse a to, čo som si myslela, že už som aj na niektoré veci úplne zabudla, alebo že neviem o tom, tak zrazu sa mi to všetko úplne vynaralo a ja som ani nechápala, že v akom stave som, pretože ja si tie dny skoro vôbec nepamätám, ako fakt, že vôbec, ja neviem, v akom stave som bola, lebo ja tomu doteraz nechápem, že ja som mala pocit, že mi hlava úplne vybuchne, úplne, že všetky myšlienky mi vyletia z hlavy. A ťažko bolo na tom to, že musela som fungovať normálne. Predsa len mám deti, mám domácnosť, mám prácu, takže teraz som fungovala ako nejaký robot. Ešte aj muž hovoril, že no takto keby máš byť ty, že tak ako neviem, že ako by to šlo ďalej, lebo všetci sú zvyknutí na mňa, že ja som taká proste osoba, ktorá má všetko nachystané na poriadku, ktorá už je 11 hodín na obed a už dobre, že nemám večeru spravenú, že všetko mám proste nachystané, všetko stíham a teraz za tých 7 dní bolo vidno, on videl na mňa, že ja nekomunikujem, lebo ja som v každej jednej situácii, čo som bola, tak som iba rozmýšľala nad tým môjim druhým svetom. V podstate som bola, ten jeden týždeň som bola v dvoch svetoch. V jednom som bola ako ja, v tomto svete, lenže myšlienkami som bola úplne inde. Ja nechápem, doteraz nerozumiem, ako som mohla šoferovať, lebo ja si nepamätám ten deň, žiadny deň z tých dní v podstate, vôbec nič neviem, ja akože môžem byť fakt šťastná, že sa mi nič nestalo, lebo myšlienkami, nikdy v živote som nebola myšlienkami takto úplne inde. Aj keď som bola v robote, tak som si musela chodiť po sebe kontrolovať veci, že toto som urobila, tamto som urobila. Keby mi klient vtedy nejaký zavolal, že viete čo, moja zlatá, ale však ako neurobili ste to dneska dobre, tak ani by ma to neprekvapilo, lebo ozaj v tom týždni neviem, že čo sa so mnou akože dialo, fakt to neviem. A aj sama na sebe som to videla, že bol večer a už dávno mala mladšia dcera spať a ja sa pozrela na hodinu, že preboha živela, jesť by som ja akože mohla dať. Bol to zvláštny pocit, fakt zvláštny a najhoršie bolo to, že som vôbec ani nespala, lebo sa mi spať nedalo, že samozrejme zaspala sa tak na hodinku, na dve, lebo však človek musí spať. Ale potom v kuse, ale aj keď som spala tú hodinu, dve, tak sa mi snívalo sa mi o všetkých veciach, čo som zažila. Ale vedela som proste, že ak keby som sa aj bála to nezapisovať hneď, lebo že čo keď ma to už zase čo keď ma to už nenapadne, alebo čo hej to, takže čokoľvek ma napadlo, som si to nahrávala, potom som si to púšťala, čokoľvek ma napadlo, zapisovala som si, no bol to akože náročný týždeň a teda poviem vám, že to trvalo 7 dní. Na ten ďalší týždeň piatok som dopísala poslednú vetu, takže tá moja kamuška mala pravdu, že vlastne to napíšem za ten týždeň, samozrejme bez nejakých úprav, hej, bez diakritiky, ale bolo to napísané a chvála Pánu Bohu, že ozaj to trvalo len tak, lebo za tých 7 dní, no neviem, akože mňa keby niekto vidí na ulici, tak si pomyslí, že no dobre dievčinka, ty si asi trošku z iného sveta, lebo keď som opisovala takéto ťažké pasáže, čo tam boli, tak samozrejme išla som po ulici, slzy, totálne som revala, s Eliškou s mladšou dcerou za ruku a revem, alebo v obchode stojím na šunku a revem pritom, pretože ma presne napadalo všetko to, čo som si zažila a vtedy som pochopila, že vlastne ja to aj musím, ak keby znovu prežiť, lebo všetko, čo sa tam potom dočítate, sa ma držala celé 3 roky v sebe. A keďže som o tom ani nehovorila, takže som si to iba dusila a zrazu, keď som o tom začala písať, tak keby som si dovolila to dostať zo seba von a vtedy som to pocitila, že, ale vedela som, že musím pri tom plakať, že nemôžem to proste zadržiavať,
lebo som chcela to napísať, aby aj ten čitateľ to tam akože fakt cítil, ako som sa v tom danom momente cítila ja. Takže musela som tam padnúť aj v tých dňoch, padnúť na dno, musela som to spraviť. V podstate, aby sa mi potom úplne uľavilo. Lebo ako som to napísala, tak zrazu sa mi úplne uľavilo, úplne super pocit zrazu. A možno aj vy nosíte v sebe niečo, čo dlhé roky, čo vás bolí, možno sú to nejaké spomienky, ktoré nechcete pustiť von, ale hovorím vám, že keď to pustíte von, tak sa vám neskutočne uľaví, takže ja som bola šťastná, že som sa do toho vlastne dala a fakt sa mi veľmi uľavilo, takže to bolo super. A aj to, že som celé roky mlčala vlastne, tak to bolo určite aj preto sa mi tak uľavilo, lebo fakt to bolo dlhé roky, čo som mlčala, alebo som nechcela o tom hovoriť. Myslela som si, že všetci si budú myslieť, že som nejaká slabá, alebo hentak, ale zrazu som pochopila, že absolútne nie som slabá, že kadekto čo zažil a proste nie som slabá, keď to pustím von. Takže tak. Takže za tých 7 dní som to vlastne napísala, a potom som to asi 5 dní nejak aspoň trošku upravovala a poslala som to vydavateľstvám, ale teraz viem, že nebudem čakať, pokiaľ sa mi nejaké vydavateľstvo ozve. Samozrejme do budúcna sa budem rada, do budúcna, keď bude aj tlačená forma. Ale začnem teraz tak, aby to bola e-kniha, pretože dala som si spraviť vlastne tú korekciu. Takže na to budem teraz čakať nejaký mesiac. A potom, keď sa to aj naformatuje do tých správnych formátov, tak začnem ako e-knihou. A potom teda uvidím, že ako to bude do budúcna, ale teraz to začnem tak, pretože nechcem v žiadnom prípade, aby sa mi niečo v tom texte menilo, nechcem absolútne obálku inak robiť, ako som si ju ja vymyslela, tak ju chcem mať. A chcem mať proste presne napísané tak, ako to je, nechcem tam meniť vety, nič, lebo som aj sa stretla s názormi všelijakých, že natiahni a hen tak, ale prečo by sa to mala naťahovať? Ja sama neznačam také knihy, keď čítam a pointa je rozpísaná na 10 stranách a ja stále iba čítam a potom to zavriem, lebo ma to nebaví. To je každého názor, možno niekto, keď bude čítať moju knihu, si povie, že je tam toho veľa nacapaného, ale proste je to tak, ako som to chcela napísať ja. Není to nejak profesionálne úplne parádne napísané, pretože veď za 7 dní sa človek zobudí, idem písať, tak jasne, že to neviem, ako není, ale je to jednoducho úprimné, presne ako to vychádzalo z tie slova, tak je to. Takže preto som sa rozhodla, že najprv to bude teda táto e-kniha. No a ešte tam jednu dôležitú vec by som chcela povedať, že v tej mojej knihe sú postavy, ktoré sú reálne, sú tam mená, ktoré sú naozajstné, že tam som si nič nevymýšľala. A aj som rozmýšľala nad niektorými tam ľuďmi, a že či ich tam vôbec dať, či ich tam nedať, akože nie, ani jedna postava podľa mňa není, neviem, ako v zlom svetle vykreslená, ale je vykreslená tak, ako som ju ja brala a čo urobila, ako mne v mojom živote zanechala nejakú stopu, hej. Takže ak sa ten dotyčný nahnevá alebo dotyčná a nepochopí, ako som to myslela, tak asi je to ich teda voľba a asi v tom mojom živote ani nemajú čo robiť a asi mi to možno ani vadiť nebude. Pretože tá kniha absolútne nie je o nich, ale je to o mne, oni to možno vidia inak, ale ja som to jednoducho napísala tak, ako som to videla ja. Takže nič som tam neprikrašľovala, nič som tam, mohla som to možno niektoré, keď som tak odstupom, že nejak jemnejšie, ale ja som aj taká v bežnom živote, že jednoducho všetko poviem na rovinu a nebudem sa okolo horúcej kaše tam zachádzať, takže je to tak. A teda toto teda viete, že prečo som teda začala a budem rada teda, keď ma začnete sledovať aj na Instagrame, a kde dávam každé ráno nejaké motivačné buď úryvky z knihy, dávam tam aj osobný život, behám, cvičím, takže dávam tam všelijaké takéto rady, ale najšťastnejšie na svete budem, keď tá kniha vyjde a prečíta si ju veľmi veľa ľudí, lebo ako hovorím, nie je to len kvôli mne, že mne sa uľavilo, ale vidím tam fakt veľmi, že to môže pomôcť ľuďom aj v takom smere, že možno si niekto povie, že ako si zle žije, a keď si prečíta tú moju knihu, tak pochopíš, že však som celkom v pohodičke, že nežijem si až tak zle. A potom na druhú stranu sú určite aj príbehy, ktoré sú ťažšie, ako som ja zažila, hej, že veľa ľudí zažíva hrozné veci v živote. A tedy si možno ten človek spomenie na mňa, že ale však ona to zvládla, ako si super žije.
a hlavne žijem si super tak preto, lebo som začala sa meniť to myslenie, ale to všetko opisujem v knihe, takže to vám tu ja teraz nechcem akože nejako rozvádzať, treba si to prečítať, že čo všetko preto robím, aby som bola v pohode, pretože dlho som mala taký názor ešte pre pol rokom, že tento život si tu už iba nejako dobojujem a že je úplne v poriadku, že sa budím každé ráno s úzkosťou na hrudi a z všetkého mám stres a proste, že mi nie je vôbec dobre, lebo som si stále vravela, že na základe toho, čo som zažila, že nechalo to na mňa nejakú traumu alebo niečo a že je to v poriadku, ale poviem takto, že v poriadku to podľa mňa v žiadnom prípade nie je a nikto si nezaslúži žiť tak, aby mu bolo takto zle. Takže aj keď vám je napríklad zle alebo horšie, tak nie je to v poriadku. Treba si to priznať, že fakt to nie je v poriadku a ja teraz vidím tú zmenu, keď začala som na sebe robiť, že ako sa dá parádne žiť a bez ohľadu na to, čo človek zažije, tak stále ten život môže byť super. Takže to by som fakt akože chcela vám povedať, že snažiť sa trošku to myslenie meniť a tak. Takže sledujte ma na Instagrame, kde sa dozviete viacej, kde dávam tie motivačné veci a tak. A potom sa budem rada, keď si vypočujete aj druhý podcast, ktorý chystám a ten bude o seba dôvere. Tak, ahojky!